ten pozdrav, to trasenie si rukou alebo podanie si ruk je medzinárodný skautský? Je to medzinárodne používané na celom svete. A skauti sa takto ako keby aj objavujú, že si podajú ruku a čakajú, že či ten druhý... Tak je to taký signál, že keď... Ako sebe nevedia, že ako sebe nevedia, že skúsme tú ľavou rukou a keď zistíme, že ten človek nie je skaut, tak to prenesie do takého fopa a podáme pravú ruku. Aj vy ste to už niekedy skúšali, že... Na nejakých konferenciách medzinárodných sa mi to ustalo, že skúšal sa podať tú ľavú ruku, tak sme sa tak premerali, že tam by mohol byť skaut, tiež možno nejaká vizuál, skúšme tú ľavú ruku a je veľmi príjemné potom, keď sa naozaj tie ľavé ruky stretnú. Že už máte spoločný jazyk, spoločnú Juraj, reč. Juraj, a Svetielko Betlehemské bude tohto roku? Bude, určite. To musí byť, samozrejme, to skauti nosia, bez toho by to nešlo. Len ma zaujíma, že keď už sa bavíme o konferenciách, že či skauting ako taký je naozaj nadnárodná záležitosť. Tak my už zrátame v krajiny, v ktorých nie sme, nie v ktorých sme, takže aktuálne je to Severná Korea. Kto by to bol povedal? Takže tam, asi v troch krajinách v prírode bývajú skoro všetci. Namíbii ešte trošku vám pokrývka kampaň. Musím ale povedať, že Juraj Lizák nie je len skautský vedúci, ale proste to vy máte naozaj veľmi vysokú pozíciu v rámci Slovenského skautingu. Áno, tak ja som riaditeľ našej centrály alebo ústredia. To je ako keby pozične najvyšší skaut na Slovensku. Jeden z najvyšších. Jeden z najvyšších. Nad vami je už ešte správna rada. Náčelník, to je také smiešne, že my ho voláme toho hlavného vedúceho náčelník, tak je náčelník nášho štábu hlavného vedenia. A ja sa chcem opýtať, skautky tiež majú bobríka? Majú. Aj si lovia bobríkov. A tejto otázke ja som sa chcel vyhnúť napríklad. Ale tej sa nikdy nevyhnem, keď som niekde. Vždy sa na to spýtajú, že ako je to s tými bobrikmi. No a teda ako? Tak ono, tí ľudia si to predstavia z tých amerických filmov, že majú tie šerpy a tie odznaky, čo dostávajú skauti, tak u nás je to veľmi podobne. A teda máme odznaky odbornosti, tak skrátene voláme, že odborka. To je vlastne odborka. Ten bobrík. A to je vlastne ten bobrík. A za čo všetko môžu bobríky dostať? No minulé sme to rátali okolo nejakých 250 skoro tých bobríkov. Vy máte bobríkov koľko? 250 teda typujem. Nie, ja mám troch, ale tých najpodstatnejších. A to sú? Napríklad mám takú výzvu, že 24 hodín na strome, alebo 3 orlie perá mám. Čo to znamená? Sú výzvy, že musel som vydržať 24 hodín mlčať. A ja som myslel, že zastreli troch orlov, to je také skautské. No, 24 hodín potom nejesť a 24 hodín vydržať o samote mimo tábora. 24 hodín nejesť. Nejesť. 24 hodín mimo tábora. A 24 hodín byť ticho. Neprehovor. Ja organizujem letné tábory. Ak by som toto spravil v tábore, tak som vykostený behom minúty. Mamičky by ma na vidliach dnes. U vás je to ešte k tomu aj odmenené? U nás je to odmenené, naši mamičky si to pochvalujú. Si predstavte. A vidia za tým čo? Tá pochvala pramení z čoho? Tých mamičiek? Áno. Že tie deti, jednak, že im potom zjedia doma všetko, keď sa vrátia, ale potom celkovo, že čo tie deti dostávajú, aký majú priestor na svoje aktivity, rozvoj a vôbec, že s tými skautskými vedúcimi, aké sú vedia byť pre nich oporom, ako dospievanie, že majú takého staršieho kamoša, to znamená, že za tým 24-hodinovým tichom je určitá forma sebaovládania. Presne. Za tým stromom je forma odvahy a takto sa to asi vníma. Takto sa to a určite vníma. O ktoré ste šli? O 16. a potom? Ja som išiel takto na večer, potom sa priviazal ostrom a vydržal som až do ďalšieho dňa. A čo by získala Jana Kirchner, lebo ona má pesničke, že... Mesiac sedím na strome. No tak ona by tých bobríkov a potom celý rukav. A viete, aká je výhoda, že vás skoro uhadli? Že sme sa veľa o skautingu dozvedeli. To je určite. Ďakujem veľmi pekne. Juraj Lizák je... šéf skautskej organizácie na Slovensku. Ľudovo som to povedal. Dobre.